Všetky kluby a združenia v podstate už rozbiehajú sezónu a výnimkou samozrejme nie je ani plochá dráha, aj keď teda prvé preteky máte až o pár týždňov, ale teda tréningy už v plnom prúde prebiehajú, nie len vaše, k tomu sa ale samozrejme dostaneme. Skôr ako začneme s touto novou sezónou, s týmto rokom by som sa rád ešte vrátiť a teda retrospektívne si spomenúť na to, čo všetko, čím všetkým ste prešli roku minulým. Snáď začneme tým najdôležitejším, bez čoho by sme tu asi dnes nestáli, a to sú nafukovacie mantinely. Tak v podstate na sklonku minulej sezóny sme sa podujali, respektíve museli sme riešiť už nákup nových mantinelov. Našťastie podarilo sa nám vyzbierať nejaké peniaze, či to už ušetriť za posledné dve sezóny z klubovej kasy, alebo potom robili sme zbierku medzi fanúšikmi, či už na štadióne pri posledných pretekoch. Takisto sme robili zbierku aj cez Donio, prispeli viacerí sponzori a na záver v podstate taký najväčší vklad nám dala Svetová motocyklová federácia, ktorá tým vlastne tak ocenila našu snahu, že každoročne tu robíme preteky majstrovstiev sveta a Európy, takže toto sa nám našťastie podarilo a aj touto cestou sa chcem poďakovať všetkým darcom, ktorí nám pomohli. No a potom už sme začali samotnú prípravu na sezónu. Kalendár, tvorba pretekov, ktoré budeme jazdiť, šampionáty, do ktorých sa prihlásime. Samozrejme pokračovala zimná príprava našich jazdcov, či už formou kondičných tréningov alebo tréningov. No a vlastne takto prebiehala zima. Samozrejme, keď už sme mali kalendár, museli sme zabezpečovať aj nejaké financie sponzorov, dávať žiadosti na dotácie a proste pripravovať tú sezónu prakticky celú zimu. Bola to aj náročná zima. Na začiatku sme museli zakúpiť, okrem teda tých nafukovacích mantinelov, sme museli zakúpiť aj druhú cisternu na polievanie dráhy, keďže naša stará liaska nám už vypovedávala službu dlhšie a bol s ňou viac bolo problémov, ako fungovala. Plus sme museli kúpiť ešte ďalšie auto pre pretekárov na preteky s motorkami, keďže máme teraz dosť veľa mladých, teda dosť veľa, máme ich 6 a predpokladáme, že minimálne 3-4 teda už budú jazdiť aj túto sezónu, a keďže im zabezpečujeme aj dojazd na preteky, tak potrebujeme ďalšie auto, takže aj to sme museli zakúpiť. No a toto všetko počas zimy. No a už ako plynul čas, už sme samozrejme začali na konci februára s prácami na dráhe. Podarilo sa nám ju pripraviť poriadne tvrdú, ktorá odolala aj dažďom. No a vďaka tomu, keď ako náhle nám boli dodané nafukovacie mantinely, tak sme mohli začať aj trénovať na dráhe. Aj také kvalitné týmy, ako bol Goržov a Lublin. Ja si myslím, že to je veľký prínos pre našich mladých jazdcov, ktorí mohli nielen sa na nich pozerať a vidieť, ako pracujú tí jazdci, ale mohli byť aj v podstate s nimi na tréningu, mohli aj jazdiť spolu s nimi, takže to bolo úplne veľký, si myslím, veľké plus a veľký prínos pre nich. A pre nás to bol zase prínos, že vlastne z Goržova tu bolo celé vedenie klubu a sme si vymenili tak poznatky, vymenili sme si skúsenosti. Predsa sú to ľudia, ktorí pri tej plochej dráhe sú už dlhšie, robia to na vysokej úrovni a my sme radi, že takto priateľsky sme si tu mohli posedieť, mohli sme si prejsť rôzne veci, spoluprácu a tak ďalej. No a potom vlastne nás zasiahla veľmi smutná udalosť, kedy nás opustil náš pán tréner, dlhoročný Janko Daniel. To bolo 7. marca a to nás tak akože hlboko poznačilo, lebo bol to človek, ktorý obetoval plochej dráhe prakticky väčšinu svojho života, a nebyť jeho, tak v podstate aj my tu v Žarnovici, keď sme začínali ako Speedway klub Žarnovica v roku 2011, tak myslím si, že to, nebyť jeho, tak by sme nedokázali to, čo sa dokázalo a za tie roky vytvorilo, od vlastných jazdcov cez to zázemie, tréningy a tak ďalej. On v podstate bol takou stálicou. Ja som mu tak hovoril, že ty si, Janči, takým garantom toho všetkého, že my tu môžeme fungovať a trénovať. A za tie roky, keď som to tak rátal, tak viedol
možno že okolo 400 tréningov na našej dráhe, takže toto nás hlboko zasiahlo, ale život musí ísť ďalej, museli sme sa s tým popasovať a v podstate budeme sa s tým, myslím, že pasovať ešte aj najbližšiu sezónu, možno že aj viac, lebo človeka takého, ako bol on, veľmi ťažko nájsť, možno že ani sa nedá nájsť, ale bohužiaľ, no, stalo sa to, čo sa stalo, tak trošku sme to očakávali, lebo chudák boril sa s problémami zdravotnými dosť ťažkými a tak, no. V podstate potom sme... Chcem sa teda pristaviť ešte pri tom, teda, že čo ďalej, myslím, s trénerom máte na túto sezónu, alebo teda kto bude? V podstate dá sa povedať, že už Speedway Academy viedol už aj v minulej a predminulej sezóne Krištof Cap. To je náš taký, by som povedal, verím, že aj bude nástupca Jančího Daniela. Venuje sa mladým, venuje im množstvo času, síce býva v Ružomberku, dochádza sem každú sobotu, niekedy aj v stredy, ale venuje tomu kvantum času a v podstate veríme, že sa nám podarí aspoň z časti takto zaceliť a že teda pôjde to dobrým smerom a že Krištof vydrží pri tom. Aj touto cestou by som chcel osloviť aj ďalších možno bývalých jazdcov, bývalých mechanikov, ktorí poznajú, čo to plocha dráha obnáša, že by nám mohli prísť pomôcť do klubu, lebo máme v podstate teraz 6 mladých začiatočníkov. Máme nejakých 6 až 8 mechanikov mladých a určite by sa hodila každá pomocná ruka, ktorá nám s nimi vie nejak tak pomáhať. Samozrejme je tu ešte aj Peťo Černek, náš hlavný mechanik. Sem tam pomôže môj brat Paťo Kulík a priložia ruku k dielu aj ostatní, ale potrebovali by sme určite ešte nejakú pomoc. Tak fajn, tak prejdime. Povedal som na samom začiatku, že sa sezóna začína, aj vy máte o pár týždňov prvé preteky. Takisto som povedal, a teda minimálne teda z reportáží aj rôznych iných televízií sa fanúšikovia a široká verejnosť dozvedeli, že už teda trénujete a netrénujete aj dnes, keď to tu natáčame, netrénujú len naši. Takže čo to tu máte za výmenné kurzy alebo pobyty? V podstate tak, ako som hovoril, že tie prvé dve sústredenia s Goržovom a neskôr s Lublinom, to bolo hlavne pre našu mládež a tak ďalej, také tie medziklubové kontakty. Teraz ide vlastne o sponzorský tím Martina Vaculíka, ktorý si prenajal vlastne dráhu od mesta, aby teda mohli tu si urobiť taký spoločný kemp. Sú to prevažne jazdci z Dánska, ale máme tu aj Američana Luka Beckera, s ktorým prišiel Greg Hancock, štvornásobný majster sveta. Zajtra, alebo teda respektíve na druhý deň by mal prísť Nicky Pedersen, trojnásobný majster sveta, sem trénovať z Dánska. Trénovať bude aj Maťo Vaculík, trénuje tu aj Honza Kviech, ktorý vlastne tento rok bude jazdiť Speedway Grand Prix. Takže sú tu takíto kvalitní jazdci, plus teda hovorím ďalší Dáni. To je taký program akože v súčasnosti. No a už potom samozrejme už prebiehajú veškeré prípravy na prvé preteky, ktorými budú medzinárodné majstrovstvá Slovenska. Ešte ma zaujíma teda, keď sme pri týchto tréningoch, pred pár rokmi v podstate okrem nejakých našich jazdcov tuto na tréningoch sme tu nevideli nič v podstate na tomto štadióne. Posledné roky sa sem v úvodzovkách všetci tlačia. Čím to je? Tak je to určite v prvom rade polohou, kde sa nachádzame, že je tu v podstate sú tu priaznivé poveternostné podmienky, keď sa to tak zoberie, takto skoro na jar alebo na konci zimy. Ďalšia vec je ten materiál, aký máme na dráhe, to fungujúce odvodnenie a ďalšia vec samozrejme naša snaha pripraviť tú dráhu čo najskôr. A tým pádom sme vždy jedna z prvých dráh v Európe, ktorá je zjazdná, kedy vlastne sa jazdí iba v Taliansku, Slovinsku, Chorvátsku, Francúzsku, v tých južnejších krajinách teplejších a potom u nás. Takže toto sem láka jazdcov na samozrejme a to, akom stave teda tú dráhu dokážeme pripraviť a vlastne vďaka tomu tu máme takýchto jazdcov. Ja som veľmi rád, lebo
to nás posúva dopredu a naše tie plochodrážne srdiečka cítia také zadosťučinenie, že je to úplne úžasné vidieť tu takýchto jasov. Keď si to zoberieme fakt nejakých 10-20 rokov dozadu, sme boli radi, keď tu bol nejaký tréning. Nie to ešte, aby prišli takíto pretekári ku nám, ktorí sa potom občas objavia aj na ostrých pretekoch u nás, ako to bolo v lani, keď tu štartoval Ty Woffinden z Veľkej Británie, trojnásobný svetový šampión, takže sem tam sa podarí aj takéto niečo. Takže a ja som veľmi rád, že to využívajú aj fanúšikovia naši, ktorí sem prichádzajú v hojnom počte. Ja som to len tak zhruba odhadol, keď tu trénoval Goržov počas tých 2,5 dňa, tak sa tu vystriedalo určite cez 1000 ľudí. Mali sme tu školy, ktoré sem prichádzali, škôlky zo Žarnovice, hej, a tak ďalej. Boli tu televízie, využili sme to na propagáciu celkovo nielen plochej dráhy, nielen našej činnosti, ale aj nášho mesta, takže taká pozitívna reklama, si myslím, tak sme veľmi radi, že sa to takto, že tu máme takéto dobré ohlasy a chceme v tom určite pokračovať aj do budúcich sezón. Čiže rozumiem tomu dobre, že tento štadión v tejto chvíli je už v takom stave, aké sú iné medzinárodné veľké štadióny. Áno, ja chápem, že chýba tu napríklad osvetlenie umelé, ktoré je nutné na také veľké, najväčšie preteky, Grand Prix a tak ďalej, ale teda je to pravda? Tak áno, lebo nesmieme zaspať na Vavrínoch, lebo vždy sme tak hovorili, že štadión v Žarnovici je nádherný, veľký, moderný, ale to môžeme hovoriť možno 10 rokov a potom musíme niečo robiť, aby ostával moderný, aby bol dobre vybavený. Takže v podstate každý rok musíme niečo robiť, či to už teraz boli tie nafukovacie mantinely, predtým navezenie materiálu, obnova tribún, to čo bolo v gesi mesta, lebo je to mestský majetok, takže toto robilo mesto, zas mnoho tu spravilo, investovalo. Snažili sme sa pri väčšine tých vecí byť a jednoducho tak spoločne niečo. Robilo sa odvodnenie dráhy, ktoré je perfektné a funguje bezchybne, dá sa povedať, už 8 rokov. Takže sú to rôzne veci. Samozrejme, o to sa treba starať. Aj to odvodnenie by po roku dvoch mohlo byť zanesené, ale premývame, čistíme to a tak ďalej. Takže áno, náš štadión je, si myslím, že výborne vybavený a ak to takto pôjde ďalej, tak môžeme sa zaradiť aj medzi tie najvyspelejšie plochodrážne štadióny, ktoré sú v Európe. Mm-hmm. Dobre, v tomto zmysle plánujete vy teda, alebo vieš, že aj mesto chce niečo najbližšie tu v štadióne rozšíriť, alebo teda, no, načrtol som aj to umelé osvetlenie, ale viem, že je to zase ďalšia obrovská položka. Tak áno, zase musíme si uvedomiť, že mesto Žarnovica je malé mestečko, 6000-ové, keď si to zoberieme, takže sú tie možnosti nejaké finančné a tak ďalej, sú obmedzené. O to viac sa zase my snažíme zháňať nejaké dotácie, nejakých sponzorov na to. Mnoho vecí robíme sebestačne. To, za čo by sme museli platiť, tak urobíme my, jednoducho členovia Speedway klubu Žarnovica. Je veľmi dobre, že aj mesto Žarnovica je ústretové a pomáha nám vo všetkom. Uvedomuje si, že vlastne plochá dráha, dá sa povedať, robí veľmi dobré meno Žarnovici a určite chceme aj do budúcna. Viem, že mesto má v pláne, teraz prebieha rekonštrukcia elektrifikácie štadióna. Robí sa v podstate projekt na novo. Bude sa opravovať, zateplovať budova depa, na ktorej teda sme momentálne. A samozrejme plánujeme, alebo v spolupráci s mestom prirodzene, aj elektrifikáciu, respektíve osvetlenie dráhy, čím by sme sa teda zaradili už medzi tie top štadióny a ak motika vystrelí, možno, že do budúcna by sa tu dala zorganizovať aj Grand Prix, hej, alebo teda jedný z pretekov z seriálu Speedway Grand Prix a to by už bol absolútny vrchol, lenže k tomu by sa už musel postaviť inak aj štát, respektíve ministerstvo, no teraz ešte stále školstva, potom už teda športu, pod ktorý budeme spadať, lebo už to nie je v našich finančných možnostiach ani vo finančných možnostiach mesta niečo také organizovať tu, to už musí sa k tomu jednoducho postaviť
aj teda štát a možno štátne podniky, aby podporili niečo také v Žarnovici. Dobre, no skončili sme tými prvými pretekmi, ktoré budú o dva týždne. V podstate respektíve sme začali tým, aké ďalšie preteky tento rok fanúšikovia v Žarnovici môžu vidieť. V podstate áno, to 7. apríla začíname, to sú medzinárodné majstrovstvá Slovenska, ktorých súčasťou bude aj Memoriál Ladislava Eliáša. Tie máme to 7. apríla, plánujeme tam takú kvalitnejšiu štartovnú listinu, nebude chýbať Martin Vaculík a ďalší taký kvalitnejší jazdci, uvidíme, čo sa všetko podarí. No potom 25. mája máme kvalifikáciu do Grand Prix, to sú majstrovstvá sveta, v podstate robíme takmer každý rok. Tam máme nasadených jazdcov z 15 krajín, čo si myslím, že také bohaté nasadenie na takýchto pretekoch tu ešte nebolo. Od Austrálie cez USA, Veľkú Britániu, Dánsko, Švédsko, Poľsko, jednoducho každá krajina, ktorá niečo vo svete ploché dráhy znamená, sem vyšle aspoň jedného reprezentanta. Takže to, na to sa veľmi tešíme. Preteky budú vysielané naživo RTVS a vlastne budú opäť ďalšou možnosťou spropagovať žarnovickú plochú dráhu nielen doma, ale aj vo svete. Na leto potom chystáme skôr také preteky pre našich mladých. Novinka je, že 20. a 21. júla tu budeme mať dvojicu finálových pretekov. Najprv to bude Európsky pohár 125-tiek a potom to budú majstrovstvá sveta 125-tiek. Podarilo sa nám takéto preteky zohnať, lebo máme viacerých šikovných pretekárov, mladých na 125-kách a chceme, aby sa trošku ukázali, predviedli pred tou európskou a svetovou špičkou na domácej dráhe. Chceme im tu vytvoriť čo najlepšie podmienky. Tomu vlastne smerujeme aj veškerú prácu, investície. Momentálne by nám mali prísť dva nové komplet motory 125-ky plus dva repasované, na ktorých teda budú trénovať a štartovať aj v týchto pretekoch. No a tam by sme to chceli akože tak naštartovať a urobiť aj ďalší nábor medzi našich mladých, lebo ten záujem je, len musíme ich vedieť nejak podchytiť. No a potom 11. augusta máme v pláne pohár priateľstva a to je zase tak poňatý, že pre tých mladých pretekárov, pre našich a plus pre tieto týmy, ktoré sme tu videli z Goržova, z Lublina, plus určite z Čiech, niekto príde možno z Maďarska, Talianska, jednoducho pre takých mladých, také tie, by som povedal, voľakedy sa tomu hovorilo, že partnerské preteky, tak niečo také, tak to bude pohár priateľstva. No a potom poslednú augustovú nedeľu organizuje Automoto klub Plochá dráha Žarnovica Zlatú prilbu a sme sa dohodli na spolupráci s nimi, takže budeme im pomáhať pri organizácii. No a poslednými pretekmi budú 13. októbra bude Extraliga. A pre tento rok to bude teda trošku tak vo väčšom robené. Podarilo sa nám získať na to sponzora. Budeme štartovať pod názvom Dynamax Žarnovica. Je to sponzor Martina Vaculíka a vlastne podujali sa nás podporovať tejto súťaži, kde chceme skončiť čo najvyššie. Ako povedal Martin, on nechce byť druhý ani tretí. Takže ideme do toho, aby sme to vyhrali. Budeme tam jazdiť samozrejme s našimi pretekármi doplnenými, s veľmi kvalitnými jazdcami zo zahraničia. Môžem prezradiť, že už sa nám podarilo dohodnúť napríklad s Andersom Thompsonom, Oskarom Pfeifferom, dohodnutí sme s Artiomom Lagutom, dohodnutí sme s Patrikom Dudekom a s ďalšími kvalitnými jazdcami, samozrejme Šimonom Vožňakom. Všetko závisí od toho, aby tam neboli nejaké termínové kolízie a aby teda neboli nejaké zranenia. Ja si myslím, že náš taký útok na popredné umiestnenie môže výjsť. Mm-hmm. Takže to sú všetky akcie? To sú v podstate všetky také hlavné akcie. Samozrejme, popri tom plánujeme aj plochu dráhu detí pre deti robiť, aj nejaké propagačné akcie. Už sme to aj rozbehli, boli sme na výstave motocykel, kde sme propagovali plochu dráhu. V podstate, samozrejme, nevynecháme ani možnosti ísť po okolitých dedinách, mestách, kde s motorkou môžeme
byť ako taká atrakcia a propagovať si svoju činnosť. Na rôznych trhoch a podobne, hej, ako zvyknete teda chodievať. Dobre, už sme síce niečo spomenuli, keď sme spomínali na Janka, Jančiho Daniela, zaujíma ma teda tento rok, čo Speedway Academy, teda, že čo, či príjmate ešte, alebo koľko ich máte v súčasnosti, sú tam nejaké výrazné osobnosti, kto skončil, alebo koľky skončili a tak. Tak v podstate ja sa ešte zastavím pri našom pánovi trénerovi Jankovi Danielovi. Samozrejme chceme urobiť aj takú spomienkovú akciu na neho, o čom budeme teda včas informovať, a určite máme ešte plány, akým spôsobom si uctiť jeho pamiatku a tak trošku sa mu zavďačiť za tú činnosť, za to všetko, čo robil pre plochu dráhu. Čo sa týka Speedway Academy, momentálne máme tam 6 pretekárov, alebo teda musím povedať, že jednu pretekárku a 5 pretekárov, ktorí teda začínajú svoje kariéry, trénujú. Od začiatku sezóny by mali naskočiť do pretekov hneď 3, možno 4 z nich, že by mali jazdiť buď na 500-kách, klasické preteky, alebo na 125-kách. No a uvidíme počas sezóny, ako sa to vyvinie. No plus tam máme 6 až 8, by som mohol povedať, takých mladých začínajúcich mechanikov, ktorí sa učia okolo nich a podobne. Týmto všetkým sa venujeme. Samozrejme, nie je to všetko. Máme ďalšiu mládež v klube. Či sú to už navádzačky na štarte, vlajkárky, ktoré sa pravidelne stretávajú. Pravidelne máme brigády, do ktorých sa zapájajú do tej činnosti okolo plochej dráhy. Takže ja som veľmi rád, že sa nám darí aj mládež aktivizovať, aj dospelých samozrejme, a že tu funguje taký pravidelný plochodrážny život. Tak fajn, myslím, že by to mohlo stačiť takto na úvod sezóny, že sme si teda aj retrospektívne zaspomínali na sezónu minulú, aj teda čo vás čaká a na čo sa v podstate minimálne v reportážach aj na Panoráme môžu diváci tešiť tento rok. Takže nech sa vám darí a my sa budeme chodiť na vás pozerať. Ďakujeme aj my a ďakujeme Panoráme, že nám pomáha propagovať plochú dráhu a ukazovať ich na televízne obrazovky.